Dobrý deň, v dnešnom videu budeme pokračovať v Build Your Backrooms. Ako ste videli v minulých dieloch, postavili sme veľmi veľké backrooms. Ukážeme si ho celé a nezabudnite si pozrieť tie predchodné diely a pokračujeme v tejto sérii. Nezabudnite dať like, odber a do komentára napíšte backrooms. Načíta sa to. Ako vidíte, máme takéto veľké backrooms. Trošku sa zaseklo a ideme sem. Tu už je rovno príšera, tu je ďalšia príšera. OK. A tady je to. Ja to presne viem, ako sa to dá celé prejsť. A nie, tady je to presne. Toto je tá nová vecička, čo som vám chcel ukázať, hej. Tady to prejdete cez tieto vecičky. A tu máte bazén peknúčky. A akurát tu je tento chcípák, ktorého neznášam. Dobre. Electrical room, ventilation room. What? On sa ku mne doslova teleport. Buildings. Ja som si vravil, že musíme počkať na 80 000. Ale ešte zatiaľ nemajú. Ja som chcel zistiť, kde sa to dá lajknúť. Neviem. A koľko nám treba na rebrit? Aha, dobre. Plot 33. Takže, ako môžete vidieť, backrooms je docela veľké miesto. Väčšie ako celý svet. Realistický, ale realistické backrooms. Hej. Takže by ste ho mali pozorovať ako najhoršie miesto v dejinách ľudstva. Lebo sú tu monstra, ktoré sa už nedajú plesnúť. Ja chcem lajknúť. Ako vidíte, dá sa to aj tuto postavať. Takže ja by som to tu rád zväčšil. Ja som chcel toto. Dal by som sem toto. 3 tu 5. Sem. Nie. Sem. By sme to dali takto. Hej. Tu by bola takáto cestička. Tu by bolo toto. A tu by bolo toto. Takže to je docela dobré. Nie? Nie takto z začiatku. A tu dám Wanderer. Budem ho volať Warden, jak z Minecraftu, ale no on sa volá Wanderer. OK, už to viem. Wanderer beží a zabíja. OK. Dobre. Nie, pomoc, to je Wanderen. Ale ja sorry. Za to, že to vyslovujem jak mentálne postihnutý. Hej. To je Wanderer, ale on sa volá Warderen. Ani Wanderer, a nie Warderen. Ty koky. Tak. Ja už neviem, čo tu mám ani popravde robiť.
tu 26, nie? OK. Takže najradšej by som to tu nejako lepšie povedané upgradenul. Hej. Ako vidíte, takto sa to upgradeuje. Oveľa lepšie. Tu konečne to tu nedá urobiť ako diera do toho. To by bolo doslova dobré, lebo backrooms býva väčšinou tak. Toto by som dal, upgradenul by som to na toto. A potom môžeme to urobiť to, ktoré sa vôbec nikdy nestane. 30. Počkám. Takže tu je upgradík, peknučky. A sem by som potom dal tú blbostičku. Ale namiesto tohto by som dal toto, aby sa sem dalo dostať. A namiesto tohto by som sem dal toto, aby sa tam dalo dostať. Namiesto tohto by som sem dal toto, aby sa tam dal dostať. Namiesto tohto by som sem dal toto, aby sa tam dal dostať. Logika, ne? To je dosť veľké peklo. Ešte koľko plotov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 plotov. 11, 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 plotov. A jeden plot má veľkosť asi tohto celého. Hej. Ešte by sme ich už mali dosť veľa mať. Tento hound stráži tu. Traveler sa stráži tu. Do chvíľku ideme na 36. Takže, ako som vravel, najradšej by som dal sem tú blbosť. Presne tu. Viem. Kde to je? Označím si to takto. Idem do buildings a pool turn. Počkáme si. To bude za 2 minútky, to bude hotové. No za minútu. Za pol minúty to bude. Tak nie. OK. 36 jubi. Home. A táto pool turn by mohla, dobre, to je oveľa lepšie. By mohla ísť pekne rovno sem. To je dobré, nie? Tak toto bude pôjde mať. Ešte, keby som sem dal, neviem niečo, tak by sa tomu neuškodilo. Lebo toto by bolo pridané na miesto toho sem. Takže sem by to neuškodilo, keby som pridal ďalšie turn, ale na ktorú už nemám. Takže ďalších 36 000 budeme musieť počkať a zatiaľ to bude takéto. No doslova pekno. Tak toto je moje backrooms. Doslova, toto je moje backrooms. Vidíte, ostatní majú iné tvary. Ja mám takéto backrooms. Takže nezabudnite dať like, odber. Ale toto bude všetko pre toto video. Čaute!